nachádzame sa pred najstaršou budovou, ktorá sa nachádza v našej obci, v katastri. A tento priestor bol vždy využívaný ako na autobusovú zastávku. Keďže sme ho dávali namalovať na bielo, bol to veľké lákadlo pre sprejerov, ktorí nám ho ničili. A tak nás napadlo, že by tam mohol sa realizovať sprejer profesionál, ktorý vie, ako to má vyzerať. A s ním sme sa dohodli aj na motívoch, čo nakreslené by tam malo byť. Proste nemalo by to byť len pekné, ale malo by to byť aj poučné. Čiže tuto na prvej hrane vidíte rok 1429, čo je rokom prvej písomnej zmienky o našej obci. A na tejto prvej stene je aj pergamen, v ktorom sa hovorí, že zadlženému Žigmundovi Luxemburskému, ktorý dal našu obec za istý odnos peňazí do zábezpeky mestu Trenica, a to je tá prvá písomná zmienka. Tu sú dva bronzové meče liptovského typu, ktoré hovoria o tom, že život našej obci už bol dávno, dávno aj v dobe bronzovej, a tieto meče sa našli v roku 1925 na území našej obce a našiel ich náš otec Šimon Chmura. No a tu je morový stĺp, na ktorom je Svätá Trojica. A tento morový stĺp tiež stál v meste Kremnica. V roku 1710 nám ho darovali mestskí páni kremnickí, pretože pre Zlaté mesto Kremnica sa zdal, že je veľmi chudobný. Pôvodní obyvateľia obce Horná Nes boli Bánici, tak preto je ten symbol Bánici. To sú vlastne fotografie, aby sa Maliarovi podarilo, aby boli čím najautentickejšie, to je hudobná skupina Vrštiek. Tam sú tanečníci z detského folklórneho súboru Ivka a prvé slova naše také nepísané hymny hornické. Vlastne strom Slovanu, ktorá drevo z týchto stromov nás prevádza od narodenia, od kolísky až preto. Čiže spraviť celkovú kompozíciu. To znamená, že mali sme určité témy, ktoré sme museli vopchať do tejto miestnosti, do týchto troch stier, ktorí žijú v tejto obci. Vedia presne, keď prídu donútra, aj pre turistov vlastne je to už také jasné, že je to tá najväčšia história. Ako celok na tom pracujem už 2-3 týždne. Sú to také veci dosť náročné. Napríklad tu, keď malujem, treba malovať aj materiál, aby sa teda podobal, akrylové farby spojené so sprejmi. Tu sú nejaké ešte fixy, ktoré nám ako doplňajú ten kameň popraskaný starý.